Zdravím vás, priatelia. V dnešnom videu budem vyrábať latu s vnútorným radiusom, a to na formatovacej pile. Moje meno je Rasogalo, publikujem a vyrábam pod značkou Mengard a v dnešnom videu sa zase spolu pustíme do dobrodružstva poznania. Pretože budem robiť niečo, čo som ešte nikdy nerobil, tak mi držte palce. Moja manželka tvrdí, že si vždy vyberám tie ťažšie riešenia. No a ako vidíte, táto horná skrinka nebude výnimkou. Práve uhly sa mi videli fádne, takže som si vymyslel tieto vnútorné a vonkajšie radiusy. A ten vnútorný, vyznačený zelenou farbou, ten bude predmetom dnešnej výroby. Materiálom bude táto dubová doska, do ktorej potrebujem urobiť zhruba takéto kruhové vybratie. Ako vidíte, teoretická príprava nebola odflaknutá. Vypočítal som si výšku a šírku oblúka, ako i uhol pravitka voči pilovému kotúču. Vedenie je prichytené ku pravitku svorkou a ako vidíte, doska bude vedená aj z druhej strany, a to pravitkou formatovacej pily. Vedenie máme nastavené, poďme na to. Nevyzerá to najhoršie, takže teraz budem pokračovať, až pokým dosiahnem vypočítanú výšku oblúka 29 mm. V tejto výške zodpovedá vypočítaná šírka oblúka 141 mm. Takže poďme skontrolovať, či to tak je. Nameral som 142, to je v tolerancii, takže zatiaľ je to. Boky lišty musia byť vzájomne pod pravým uhlom, takže ich musím zrezať pod uhlom 45 stupňov. Lišta je v podstate hotová a ak to mám zhrnúť, tak za mňa tento experiment dopadol veľmi dobre. Ak ste niečo podobné robili i vy, dajte mi vedieť ako. Milí priatelia, dík za to, že ma sledujete, že pozeráte moje videá. A ak sa vám aj toto páčilo, tak mi dajte like, pozdieľajte, nech to vidí čo najviac ľudí. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.